Vítam vás vo Vysokej Tatry. Vítam vás na Vysokých Tatrách. Vítam vás vo Vysokých Tatrách. Buďte takí dobrí. Vítajte v Vysokých Tatrách. Jeden sa ma Dušan pýta, Dušanko, taký čo je on len tak rozpráva, že jak keby čohokoľvek, alebo hoci kedy. A on sa ma pýta, vymenil by si toto Vysoké Tatry za more? Keby sa dalo, že by si mal čarovný prútik? Digon, čarovný prútik. Vysoké Tatry na 3. Raz, dva, 3. Vysoké Tatry na 3. Raz, dva, 3. Jano do keľu. No a teraz druhá téma. Že teraz, keby sa zmenilo, že raz, dva, 3 čarovným prútikom Vysoké Tatry, že by som vymenil za more, tak tedy by Kamzik len tak stál, aby pozeral na brehu a pozeral. Digon, Tatry nikde a more. Veľké platnenice, čo sú to tie nákladné lodi, pozerá. Siseli sa, a čo to sú to tie siselky, či jak sa volajú. A to tie svišti, čo sú, aby boli na skútere vodné, sa vozili zrazu hore dole preháňačky, nie také. Ale aby nikdy by som nemenil Vysoké Tatry za more, lebo tu je originál, dobre. Mne sa to tak nechce tak, že vymeniť. A orol skalný, nie tak by pozeral. Dával by ústa, čo ste to tu zrobili, vymenili ste mi to tu za Vysoké Tatry, more, čo ja s tým more? Počúvaj, tak ti poviem, Vysoké Tatry najviac sú, najkrajšie. Na čo by som to menil za more? Nie tak je more, tak je more.